Wow. Takže jdeme dole z koliby. Blika? Yep. Let's go. No. Asi na trojku. Prehodca. Dobre, čo? Kokos. Som išiel dosť rýchlo. Ja som videl, že si to vytrel. Ja som nevytrel. Ja som len nechcel, veď by som chcel brutálne klopiť. Hej. Nechcel som sa švíkl, tak som radšej si povedal, že pôjdem na tej hlavy. Hej. Ja som mal pocit, že kolo sa mi odlendí sa. A začal takto chodiť do boku. Však tomu ver. Ja som bol, sme boli asi pred 4 rokmi. Na tejto. Na Krížnej. A sme tiež išli dole takým brutálnym kopcom. A teraz som zišiel dole, som sa pozrel na predné koleso. A túto vec, čo to máš na háčku, tak som mal odjebanú. Aha. Chcel by som nejak dať veľ, spačil to, a to mi spravilo pop. Tak si musel zastať? Čože? Si musel zastať pre istotu? Ale to som bol ľahko, to som bol taký putá nebaký koleso, to bol taký kameň. A my sme tam proste išli všetci proste kamene. A to idem dolu, pozriem. Táto vec od háčku sa. A proste koleso úplne voľné, to chytil koleso, spravil si to. Takže. Fuck.
lepšia sranda ako stúpanie. A hovorím, buď som po tú zastávku a odtiaľ kúsok hore. Brzdy, inak fakt, tomu ver. Oni musia byť úplne horúce tie brzdy. To ver. To tak to vibrovalo, to čo tu mám. Mi hovor. Potem. Ja viem. Whatever. No. Sme vypánili. No ver. S dovolením. Thank you.
jak indiánsky oni. Jaké nové spravili. To bylo a půl, to bylo asi půl dňa. To má 4 giga. Ako? To video bude mať 4 giga. Bež. Cože? Tak čo čakáš, je víkend? Je víkend, svieti slnko, klasika. Co z kranára? Žiadne také, ja idem na 204. Prosím? OK. To nie je také. Či fajn. Alebo... Čakaj. On na nábreží. Na nábreží. Pozrieme Dunaj. Pozrieme Dunaj. Chcem toto malo vyknúť. Teoreticky môžem prejsť na druhú.